Ale chápeš, na čo sa ma pýta, že aké sa mi páčia mená pre naše deti, keď ja potom idem po nivách a on oproti mne, ruka v ruke s nejakou inou čajkou. To som ti to hovorila, toľko razy. Nie, to som si potrebovala ty zažiť, aby si to videla na vlastné oči, že on není pri teba. Vieš, ale ja by som to videla, len ja som to nechcela vidieť. Som sprostá. Ty nie si sprostá, ty to máš pováhe, ty si bara. som Skresne na pár, ty hneď zrobíš. Musíš viacej uvaženie. Ja akože súhlasím, 100% s tebou súhlasím. Ja som obeť svojho znamenia, svojej povahy. A pritom stačí si to len uvedomiť Môžeme ešte jedno vinko? a viacej rozmýšľať nad tým, čo robím. 6 deci. Menej emócie a viacej rozumu. No, toto sú jedny uvedomelé reči od uvedomelej silnej ženy. Tu neexistuje, že si te nabali takýto nejaký hoštapler. Ja sa cítim tak dobre, taký úplný glow up, že som chytila svoj život konečne zapače si. Čo sme si povedali? Kúknem, rozmyslím, potom zrobím. Idem si na dovolenku. Ale si fakt, že brutálna kamarátka. Toto, čo si mi teraz povedal, toto som nepotrebovala počuť. Toto sú kamarátky.